Strhujúca finálová séria dorasteneckej extraligy medzi Skalicou a Popradom vyvrcholila v piatok 1. apríla rozhodujúcim piatým zápasom. Skaličania viedli 1-0 gólom Tiršela, 2-1 gólom Voleka i 3-2 po druhom góle Tiršela, ale hostia stále skóre dokázali vyrovnať a nakoniec obrátili na konečných 3-5. Vyhrali tak rozhodujúci duel a stali sa majstrami Slovenska pre tento súťažný ročník. Skaličania získali strieborné medaily. Tie im odovzdal na ľade primátor Skalice Ľudovít Barát. Zápas videlo rekordných 3125 divákov, čo je nadpriemer slovenskej seniorskej najvyššej súťaže.